Vítajte v relácii Youth Couch Let's Talk. Je to priestor, kde chceme diskutovať o otázkach, ktoré si mladí ľudia kladú. Chceme sa s nimi rozprávať o tom, čo im beží hlavou, ale možno sa boja na to opýtať, alebo nevedia na to nájsť odpovede. Chceme ich počúvať a spoločne hľadať odpovede. Tieto Youth Couche vznikli v rámci projektu Sidarom v spolupráci s Piatkami pre mladých. A dnešná téma je, ako byť darom pre svoje okolie. Mladá generácia často túži po zmyslu plnosti a chcú prinášať pozitívne zmeny vo svojom okolí. A chcem sa aj pýtať a rozprávať o tom, že aký zmysel má môj život a ako môžeme byť darom pre svoje okolie, rodinu a priateľov. A počas našej diskusie budeme mať 3 pravidlá, ako vždy. A prvé je to, že každý názor je dôležitý, pretože každý z nás je jedinečný. Potom chceme sa počúvať s láskou a aj keď nesúhlasíš s názorom iného, môžeš ho rešpektom vypočuť. Tak poďme na to. Let's talk. Dnes tu máme špeci hostí v našich špeci gaučoch. A prvou z nich je Ema, Anna a Šimon. Našu Ľuku už poznáte, no a ja som tu s vami tiež. Prvá otázočka úplne na úvod. Aký je dôvod, že jedine tatko Šmulko má červené nohavice a červenú čiapku a všetci ostatní majú biele nohavice a bielu čiapku? Lebo je prvý. Okay. Ešte nevyrastli na to, aby mohli mať červené. Uh-huh. On je ten hlavný. Tak aby proste vedeli, že on je ten najhlavnejší, že proste má sa nejak odlišovať od ostatných. A myslíte si, že sa všetci majú na neho potom podobať, keď dorastú? Asi nie. Nie, hej. Náš veselý pán Ujo kameraman povedal, že tatko Šmulko má preto všetko červené, lebo je kráľovský. Všetko, čo je červené, je kráľovské. Ďakujem za vaše odpovede a poďme k serióznym otázkam. Môžeme hneď na prvú otázku. Myslíte si, že máte nejaký vplyv na svoje okolie? A ak áno, ako sa snažíte byť prínosom pre ostatných? Tak ja si myslím, že ako každý má nejaký vplyv na svoje okolie, či už chce alebo nechce. A či už to je negatívny alebo pozitívny vplyv, tak proste my nejako proste nezabraníme tomu, aby sme mali vplyv na iných. Jedine to by bolo tak, že by sme nevychádzali z domu a proste boli by sme furt doma a s nikým by sme sa nestretávali. Jedine tak by sme asi nemali vplyv na iných ľudí. A podľa mňa je na každom jednom, aby si zvolil, že ti chce mať pozitívny alebo negatívny vplyv na iných. A ja si myslím, že je veľmi dobré proste predtým, než ideme niečo urobiť, tak aby sme to veľmi zvážili, lebo my si veľakrát ani neuvedomujeme, ako môžeme ovplyvniť iných ľudí. A že proste nejaká úplná maličkosť môže proste nejakému človeku zmeniť možno, že úplne nejakého zmýšľanie, čo proste má momentálne. A ja už nejaký čas sa snažím proste byť prínosom aj pre iných ľudí, aj čo sa týka, dajme tomu, že vo službe. Že ak vidím, že potreba niečo proste pomôcť, alebo ak vidím, že nikto nie a treba niečo zobrať do vlastných rúk, tak sa pokúšam proste do toho ísť. A veľmi sa mi páči to, že aj to tak proste vplýva na iných, že keď vidia, že niekoho to fakt baví a niekto to fakt, že proste chce robiť, tak proste aj tí iní proste sú zrazu takí namotivovaní na to a dokáže to pozbudiť dosť. Takže tak. No ja si tiež myslím, že je dôležité, aby sme chodili s takými otvorenými očami a pozerali, že vlastne, že kde je potrebná naša pomoc, alebo že kde by sme mohli nejakým spôsobom byť prínosom, lebo to tiež veľa robí, že tiež, tak jak aj Šimon povedal, že vlastne on sa snaží vlastne žiť ako keby, že možno, že fakt, že tým takým alebo takou mentalitou toho, že vlastne, že chce byť prínosom. A to myslím, že veľmi ovplyvňuje aj ľudí, s ktorými sa on potom stretáva. A vlastne celkovo každý z nás. Že keď naozaj fakt, že to máme proste v hlave, že ovplyvňujeme svoje okolie a že to je jedno, že vlastne, že akým spôsobom vlastne veci robíme, ale ovplyvňujeme to a že je na našom rozhodnutí, že či chceme, aby vlastne to bol pozitívny vplyv alebo negatívny.
a že hej, že vlastne mať to tak v hlave, že čokoľvek urobíme, môže byť buď svedectvom, alebo nie veľmi dobrým vzorom, hej. Dáva vám zmysel to, že pomáhate alebo slúžite iným? Ak áno, tak prečo a aký? Ja si myslím, že to, že žijeme, alebo teda vlastne, že Boh nás nestvoril pre nás samých, že vlastne, že my svoj život nevlastníme. Že je to také, že, alebo respektíve nepatríme sami sebe, hej, že vlastne, že my sme tu pre niečo a našim zmyslom života by nemalo byť, a si myslím, že ani vlastne nie je to, že vlastne si budeme žiť sami pre seba, ale že sme tu pre tých ostatných. A že to je vlastne to, čo napríklad mne osobne dáva zmysel, že keď si uvedomím, že vlastne tu nie som pre seba, že môj život nepatrí mne, tak akože takýmto spôsobom, že vlastne je len môj a nebudem sa s ním deliť, tak vtedy vlastne mi to dáva obrovský zmysel, tá služba druhým ľuďom. A prináša mi to obrovskú radosť. Mňa osobne veľmi naplňa tiež, keď môžem pomáhať niekomu druhému. Je také riadne fajn, že môžeš sa darovať, môžeš zo seba výjsť. Vždycky potom fajná to taká spätná väzba, že vlastne keby to, že ty ukážeš, kým si, aký si, že čo je v tebe a že naplňaš tú potrebu toho druhého človeka, tak on potom tak dáva spätnú väzbu, tak vie, či pochváliš, alebo keby aj taký pohľad na teba v pravde povedať, hej. Že niekedy tak zažívam, že keď ostanem možno tak sám pre seba, sám sebe, uzamknutý, tak potom aj tak strácam taký pravdivý pohľad o mne, že kto som, aký som. A že ako náhle vychádzaš na kontakt s druhými, a ty prvý dávaš zo seba, tak to potom tak v tej spätnej väzbe prichádza taká pravda o tebe. Že toto je jedno, kvôli čomu aj rád pomôžem, aj čo mi to dáva. Taký pravdivý pohľad potom. A zaujímalo by ma, či podľa vás dá sa byť darom pre druhých, keď sa tak sami cítime taký unavený alebo stratený. A čo vám tak pomáha prekonať seba a nezdať sa a ísť napriek týmto prekážkam? Tak ja si myslím, že v tomto svete sociálnych sietí a v tom mediálnom svete, kde sa poukazuje iba na to dobré všetko a to také idealizované a dokonalé, tak je práve prínosom, keď niekto môže byť darom, keď je zranený alebo unavený alebo nevládze. Že častokrát máme pocit, že keď my sme tí unavení, zranení, už nemáme ako prečo byť tu alebo prečo tu byť pre ostatných. A že práve keď my sme tí, ktorí sme v takomto stave a ukážeme, že tu vieme byť aj v takom stave pre ostatných, tak vieme byť väčším vzorom v dnešnej dobe pre mladých ľudí ako to, čo vidia na sociálnych sieťach. Že je to možno, že aj o takej vernosti, že nie len ako keby, že len vtedy, keď sa cítime dobre, tak tedy slúžime alebo takto, ale tým, že je to vlastne naše rozhodnutie, tak byť aj v tom verný vlastne v tých rozhodnutiach, čo sme vlastne urobili. Že naozaj chceme slúžiť, aj keď, ale zároveň tam musí byť podľa mňa aj taká tá zdravá hranica, že už keď vidím, že už to proste je nad moje síly, alebo potrebujem fakt, že nejaký reset, alebo proste day off, alebo niečo takéto, tak proste je dobré si povedať, že áno, momentálne sa necítim na to, aby som niekde teraz išla slúžiť, alebo takto, alebo potrebujem oddych, tak že tak nejak rozumne proste si to tak manažovať a rozhodovať, že vlastne, že kedy to dáme, alebo kedy vlastne, hej, no. Ja si napríklad aj myslím, že proste služba je istý druh proste plnenia tej Božej vôle a tam aj dosť ide proste o to, že ako Anička povedala, že treba byť taký rozvážny v tom, že proste, aby sme si toho nenabrali príliš veľa. Tak ja si myslím, že ak do toho pôjdeme, že po samom a že nejaké, že s vlastnými ideálmi a tak veľakrát to fakt dopadá, takže si uvedomíme, že proste, že nestíhame a že toho máme veľa a tak. Ale keď sa naozaj fakt budeme proste snažiť nejak plniť to, čo má pre nás Boh pripravené a slúžiť proste, že jemu, ale tým aj proste iným ľuďom, tak skrze to proste on ako keby aj zaradí to, že niekedy je to tak, že proste je toho viac a potom príde čas nejaký, že proste day off nejaký, že proste odpočínak a tak. Takže tak.
Ďakujeme. A ja som si ešte spomenula, jedna dobrá osobka mi povedala, že keď som sa cítila aj taká unavená, aj som jej rozprávala, že možno také časti alebo momenty v živote, keď som sa cítila naozaj také, že unavená, nevedela som tak slúžiť jak ostatní, ale povedala mi, že aj keď možno sa cítiš unavený alebo unavená, ale môže byť verná. A cez to mi Pán Boh veľakrát posielal ľudí, ktorí presne potrebovali počuť to, čo prežívam. Tak som sa chcela spýtať, či máte nejaké také skúsenosti, keď práve tá vaša životná situácia pomohla. Ja som bola raz v takej životnej situácii, kedy som nebola vyslovene unavená, ale veľmi zranená zo vzťahov. A to ovplyvnilo aj potom tú moju službu, že ťažšie sa mi slúžilo, keď ja som bola sama zranená, tak ťažko sa mi odovzdávalo tú lásku cez tie skutky. A vtedy som tak v modlitbe bola už taká zúfala a som sa Boha pýtala, že prečo práve ja sa musím prechádzať takýmto zranením a takýmito bolestiami. A on mi vtedy povedal, že práve preto, že toto bude pomáhať druhým ľuďom. Že prídu ku mne ľudia, ktorým si budú prechádzať presne takýmito istými vecami a ja budem pre nich tým svedectvom, že on sa zjaví cez tento môj príbeh, cez toto moje svedectvo a takto môže Boh uzdravovať. A naozaj sa tak stalo. Bolo to ešte nejaké obdobie, ale potom naozaj za mnou prišli dievčatá, ktoré si takýmito vecami prechádzali a ja som im svedčila o tejto situácii, že ako mňa Boh sprevádzal, že to nebolo ľahké a hneď bolo všetko fajn, ale že mňa aj v tom zranení a v tých bolestiach Ježiš sprevádzal a potom tak postupne aj z toho dostal. A vtedy som si uvedomila a som si spomenula na tú modlitbu, že aha, presne v toto mi raz Ježiš povedal, že raz takto budem svedčiť a raz on bude takto uzdravovať. Takže naozaj si Ježiš vie použiť všetko, čo žijeme, aj všetko zlé, aj všetko dobré a na svoju slavu obratiť. No je to vlastne fakt tak, že proste aj to teraz dosť vidím, že som zažíval dosť také, že zlé časy, alebo neviem, ako to mám proste povedať, že aj celkovo posledný rok bol taký ťažší, ale už keď sa to začalo zlepšovať, tak som si uvedomil, že proste Boh poslal do môjho života ľudí, ktorí si prechádzali niečím, čím som si ja prechádzal pred niekoľkými mesiacmi alebo pred rokom a tak. A to je fakt super proste, že byť tak napomocný tým druhým. Že napríklad aj, lebo ja som nepotreboval počuť, že aké sú proste úžasné životy iných a neviem čo, ja som proste potreboval počuť aj tú takú druhú stránku toho, že tú takú pravdu, že vždycky je to krásne, ružové a neviem čo a niekedy je to fakt, že je dosť ťažké. A to proste potrebovali počuť aj tí, ktorých Boh poslal do môjho života. A ja som sa to fakt veľmi rád, že proste, ako si povedala Emka, že Boh si dokáže použiť úplne všetko, nech už to je čokoľvek, či už to je niečo pekné, niečo smutné, niečo hociaké, tak on proste si to dokáže použiť a z toho všetkého dokáže úplne výsť tak proste slávne. Takže My som nadviazal na to vlastne otázočkou, čo si hovoril. Či máte vy nejaký vzor, ktorý vám ukazuje, že je dôležité byť pre druhých, byť svetlom? To je možno pre vás takým vzorom. Ja mám napríklad, som si spomenula na svoju birmovnú patrónku, alebo keď som si vyberala svoje birmovné meno, tak som si vyberala Kiaru Čebadano. Ja som mala také veľmi špecifické kritériá, ako som si vyberala toho blahoslaveného alebo svetca. Som nechcela, aby bola nejaká mučenička, mystička. Chcela som, aby to bolo úplne obyčajné dievča, ktoré aj tak dokázalo tomuto svetu, že môže byť blahoslavené cez obyčajné skutky. A Kiara Učebadano taká to bola, že ona nič veľké nespravila, nebola nejak zázračne uzdravená, ale žila tú každodennú lásku a naozaj malými skutkami zjavovala toho Boha. A nakoniec ju aj tak vyhlásili za blahoslavenú, aj napriek tomu, že žiaden veľký zázrak ona v jej živote nevykonal. A v tom je veľkým vzorom, že naozaj v našich životoch sa nemusí konať nič obrovské.
Stačí, že budeme robiť maličké veci, ale s veľkou láskou, ako to hovorí Matka Teresa. Pre mňa sú to asi vo všeobecnosti takí ľudia, ktorí slúžia, lebo ono vlastne, keď vidíte niekoho s takým zápalom pre tú službu, tak vo vás je niečo také, že to vlastne chcete, že vás to zaujme, že zrazu proste sa na to pozriete, že wow, že to je vlastne veľmi dobré, že čo ten človek urobil a že prečo to vlastne nerobím aj ja a že naozaj akože v tomto momente priniesie také svetlo a vtedy si vlastne tak uvedomím aj ja, že vlastne hej, že ja to tiež chcem robiť, ja tiež chcem akože takto prinášať svetlo, že je úžasné, že je kopec ľudí, ktorí slúžia a ktorí slúžia naozaj s takou vášňou, že potom vy vidíte tie výsledky z toho, že druhí ľudia sa zapaľujú. Takže asi tak. No. No ako je to tak, že všetci asi máme takú spoločnú odpoveď, že Ježiš Kristus. Ale ako okrem toho teda možno, že teda aj bolo fakt super to, čo povedala Anička, že proste celkovo tí slúžiaci, že keď proste vidíme niekoho, kto slúži a že ho to baví a že to nerobí, že kvôli sebe, že aha, ja som slúžiaci a neviem čo, tak proste tak, že keď to robí tak, že úprimne, tak proste to vie tak dosť pozbudiť a ja si tak dosť akože sa snažím proste sa tak podobať aj na takýchto proste, že alebo možno, že neviem prečo, ale tak mi napadlo, že ak Emka hovorila proste o blahoslavenej, ja som bol taký, že takže možno, že tiež nejaký svätý alebo niekto taký, ja neviem prečo, ale na tým som rozmýšľal aj dlhšiu dobu a tak mi to teraz zase napadlo, že dosť často, že ja sa volám, že Šimon a všetci, že haha, že Šimon Peter, neviem čo a také proste, že vtipy, ale mne to dosť príde také, že veľakrát sa tak snažím prirovnať možno, že aj fakt ku tomu Šimonovi Petrovi, že vlastne on bol taký, že Ježiš si ho povolal, on bol proste nejaký obyčajný proste typek obyčajný rybár a on si ho proste povolal a povedal mu, že bude robiť rybárov ľudí. A ja som mal niečo také, čiže celkom teda dosť podobné. Akože keď som nejak začínal, že proste ma povolal do niečoho takého väčšieho, že mám tu byť pre iných. Ja som si fakt proste uvedomil, že aj keď na ňom je tak to fakt super vidno, že on nemal tiež nejaký že úžasný dokonalý život a dodrbal proste dosť veľa vecí, ale aj keď proste že trikrát zapral a bol taký, že ja som pre teba stále neviem čo a potom nebolo tak či tak nakoniec proste môj Ježiš odovzdal kľúče od nebeského kráľovstva, takže asi to. Amen. Ďakujeme. Ďakujeme, že ste aj vy tak povedali svoje áno a že chcete byť takým darom a môžeme sa teda tak spoločne pomodliť za vašich rovesníkov, za všetkých, ktorí pozerajú. Tak. Ďakujem ti, Pane, za to, že môžeme byť darom. Že ty nežiadaš, aby my sme ti prinášali dary, ale ty si ten, ktorý túži byť pri nás a túžiš len, aby sme hľadeli na teba. Tak ťa prosíme, aby sme všetci, ktorí tu tak pozeráme a sme, že aby sme mohli byť takým tvojim obrazom, tvojim živým obrazom. Prosíme ťa, Pane, aby a všetci, ktorí nevidia v sebe tento dar, vzácny dar, ktorý majú, aby si im tak prišiel a ukázal, aby si im posielal ľudí a situácie, aby mohli zažiť to, že sú vzácni, že sú dobrí, takí, akí sú. Amen. Ďakujem vám, že ste boli dnes s nami. Ste sa podelili aj o svoje svedectvá, aj o svoje odpovede na otázky. A vidíme sa s našimi milými priateľmi za obrazovkami na budúce. Čaute. Ďakujeme, že ste boli s nami na dnešnom Youth Gauči Let's Talk. Dnešná téma bola o tom, ako byť darom pre svoje okolie. Chceme vás pozbudiť, aby ste naďalej hľadali odpovede na svoje otázky. Ak máte nejaké otázky alebo chcete sa podeliť o svoje myšlienky, prosím, napíšte nám do komentárov. Vidíme sa pri ďalšej epizóde Youth Gauč Let's Talk. Vidíme sa na budúce
a nezabudnite, že aj váš hlas má miesto na našom gauči. Čaute. Viete, prečo to je, milé deti? Lebo on krvopotne sa narába na tie ich biele nohavice. Dobre, budeme artikulovať raz, dva, tri. Poďme na to. Žaba. Prepínači.